Rodinný dom vo Veľkých Kostoľanoch, ktorý vám dnes ukážem, je približne tak starý ako ja. A s trochou faceliftingu, starostlivosti a lásky z neho môžete spraviť kráľovnu tejto ulice. Poloha na konci slepej uličky a mimo hlavnej cesty z neho robí pokojné a bezpečné miesto pre rodinný život. Nadčasovo riešená vnútorná dispozícia, veľa úložného priestoru a technické zázemie v suteréne, ako aj garáž a šopa v záhrade vám zabezpečia pohodlné bývanie. Na poschodí sa nachádzajú 3 izby a kúpeľňa s baňou a toaletou. V dennej časti domu je ešte jedna izba, priestranná jedáleň, obývačka s krbom a slnkom zaliata terasa. Dom stojí na 6-árovom pozemku a k dispozícii má všetky inžinierské siete, elektrínu, vodu, plyn aj kanalizáciu. Ak hľadáte nadštandardný priestor a pokojnú lokalitu v obci s výbornou občianskou vybavenosťou, rada vám tento skrytý klenot ukážem osobne. Zavolajte mi a rezervujte si termín obhliadky.